aktuálne už vidíme Ľubomíra Kováča z DHZ Vrbovce. Kategória B, 2 roky sa zúčastňuje týchto súťaží, no a jeho cieľ dnes prísť do cieľa. Ľubomír Kováč bojuje s pneumatikou, dávaj záber. Posledné prehodenie. Koncentruj sa, ideš. Krásne. Spolupráca rúk a nôh, pekne si pomohol kolenom. Ideme si oddychnúť pri karabínku. Súťažiaci s číslom 56. Ľubomír Kováč, DHZ Vrbovce, kategória B. Dúfam, že na tú doplnkovú súťaž máme už niekoho, či už nahláseného, alebo aj odbehnutého. Môžete si za 2 eurička, slovenské, európske, akékoľvek, zaplatiť štartovné a môžete si skúsiť stočiť hadicu C-čku na čas. Krásne, trošku horší záber tou nohou, ale nakoniec sa tam vyhúpol atletickým spôsobom, prekonal tú bariéru. Toto bolo pekné preskočenie. Nádych, výdych a ideš na to. Posledné údery a ideme ukončiť tým tlačítkom. Toto je Ľubomír Kováč, DHZ Vrbovce a jeho čas 3 minúty 35 sekúnd a 58 stotín. 3 minúty 35 sekúnd a 58 stotín. Sa zapisuje do celkového poradia.